prší. Dajme, lebo to je on, ale nenáka si pozor, lebo keď to tam otvorí, keď to bude samovražný. To zase tam na čo ide. Im aj dopredu, lebo si tam zlatý ide. Víš to ostalo. Snahu, vieš. Ešte poďom, chlapci! Mám go, teraz si sa myslel, dám som pozeral ísť. Chlapci, to je na toho! Ježiš, to Udri. Všetci radši mysleli, že domáci sa porazia sami, že vlastne po toho zápasu nám už sa nemôže stať nič. Ja som veľmi sklamaný, pretože každý hral profesorský futbal. Prvého hráča na ihrisku až po posledného boli zbytočné 4-5 dotykov. Najviac každý vláčil, každý ho kľúčkoval, neviem, či to prišli ukázať moji hráči dneska, ale toto, čo predviedli, tak nepodali ani len 10% zo svojho výkonu, ktorý sme podávali tieto 3 kola, takže ja som veľmi nesklamaný. Domácim gratulujem, pretože nás prečili vo všetkom bojovnosti a nasadení. Zaslúžene vyhrali. Väčšinou každé mužstva po strate sa stiahnu na svoju polovicu, hrajú jeden poctivý futbal, tak jak hral Šala s bojovnosťou. Hovorím, my dneska sme mali 11 profesorov na ihrisku, ktorí si mysleli, že budú si vláčiť loptu, budú si voziť a každý sa chce ukázať, takže my sme boli na to pripravení, ale po taktickej stránke toto, čo naši hráči predviedli, to sa nerobí. Dneska sa ani v okresných majstrovstvách bez nasadenia, bez chutí ísť za cieľom sa vyhrať nedá, takže ešte raz to zopakujem, bolo 11 profesorov na ihrisku, ktorí neboli ochotní ani smerom dopredu, ani smerom dozadu, ani návrat, ani bojovnosť. To, čo nám chýbalo tie 2 zápasy, čo sme prehrali, či v Ribanskej, alebo s Osencom, sme predviedli, hrali chlapci s nasadením, vtedy sa ukáže, že vedia ľudva hrať a zaslúžene sme vyhrali, boli za pekné góly a som spokojný. Bol to dobrý druhý výkový zápas, 5 rokov som myslel. Šlado hral výborne, je to mladý chlapec a poznám som na to Počana. Škoda, že rok mal takú pauzu, že bol zranený a išiel do vyčerpania, behal, s nasadením dostal krče povýšený, lebo on vlastne pol roka bol zranený a pol roka tam Počana netremal problém. Takže on, jak ja som tam bol, sa dostal na nejakú úroveň a zase padol dole. Ale tie futbalové veci, on mal ľavák, neuveriteľné veci. Preto som ho zobral.